Milión dievčat by kvôli tejto práci vraždilo. Bohyňa módneho priemyslu. Čo ste zač? A nevýrazná absolventka žurnalistiky. To je veľmi náročná práca, na ktorú sa vôbec nehodíš. Ako môžu spolu fungovať? Jeden rok. A potom si budem môcť robiť, čo chcem. Jednoducho. Milujú úspech. Toto chce predsa každý. Diabol nosí Pradu. V utorok o 20:35 na Pluske.